Nazdar všetci, moje meno Stanley Whiteman a vítam vás pri 8. časti mojej série Whiteman Show. A dneska by som sa chcel iba tak zamyslieť, dať takú úvahu zo seba. Prečo som tak rozmýšľal o začiatkoch v podstate youtuberingu na Slovensku? Teda YouTube činnosti na Slovensku a teda respektíve aj v Česku. Ako isto viete, Exploited, GoGo a podobní youtuberi tu boli v začiatku, boli v podstate medzi prvými, keď tu bolo na Slovensku 5,5 youtubera a teda fanúšikovia. A vtedy to teda bolo pre fanúšikov čosi nové. Samozrejme, že už boli o tom nejaké tie zmeny. Ježiš, nie som ja kreten. Nachystám si tu záznamník zvuku, respektíve mikrofón a nezapnem si ho. Sekundu. Ježiš, teraz som ho vypol. Toto sa občas stane aj skúsenému. Tak, a frčíme už aj s nahrávaním zvuku. Takže... kde som to skončil? Na Slovensku fanúškovia mohli sledovať akurát tak amerických youtuberov, alebo respektíve youtuberov z vonkajšieho sveta. A tu na Slovensku si chalani povedali, že keď môžu oni, prečo ne my? A začali točiť videá. Boli prví a boli v tom dobrí a pokračujú doteraz. Lenže odvtedy prešla nejaká tá doba a keďže fanúšikovia sa rozrastli na prevažne detskú základňu, teda respektíve detské základne. Samozrejme, že ich sledujú aj starší ľudia, ale hlavná základňa sú deti. A teda samozrejme, že inšpiráciu... Len som skontroloval, že či natáča pre istotu. A teda samozrejme, ako inšpiráciu si berú svojich obľúbených youtuberov a začínajú sami točiť. Zoberú si mobil, položia si ho na knižky, spravia si pohľadný statívček a natáčajú sa. Úplne z prostosti? Ty nechceš znevažovať nikoho robotu, ale keď 10-ročné dieťa si zoberie mobil a začne sa natáčať... Je iné, keď to dieťa už je natoľko rozumné, že začne to brať vážne, zadováži si statív, zadováži si... natáčací prostredok, či už je to kamera, mobil a teda. A začne si vytvárať svoj vlastný obsah, vytvorí si svoje charakteristické prvky, série videí a podobne. A vtedy to má nejakú tú perspektívu do budúcnosti. Ja som si povedal koncom zimy, teda začiatkom zimy, že chcem začať točiť na YouTube aj ja. Ale ne preto, že GoGo točí, tak chcem točiť aj ja. Ja som si to povedal, pretože natáčanie ma začal baviť nezávisle od toho, že by som sledoval nejakú tú youtuberskú scénu. To znelo divne. Ide jednoducho o to, že to, čo som chcel robiť, som si našiel takú tú začiatočnícku cestu a začal som sa tomu venovať prostredníctvom YouTube. Pretože natáčanie ma baví, strihanie ma baví, editovanie, nahrávanie nádov a potom sledovanie tých reakcií mojich kamarátov, že ako sa im to ľúbi, neľúbi, čo by som zlepšil, čo by som nezlepšil a podobne. Tedy, pred rokmi, keď to na Slovensku iba začínalo, to bol veľký boom. Respektíve ne až tak veľký, ale bolo to boom. Ľudia začínali s pár stovkami odberateľov, dostali sa na pár tisíc, pre každého to bolo wow. A teraz GoGo, 1 200 000 odberov, Exploited 500 000 odberov, Selassie takmer 400 000 odberateľov. A ja som sa za 4 mesiace posunul na 35. Preto, že je YouTube zaplnený deťmi, ktoré natáčajú a snažia sa v tom presadiť. Pritom natáčanie nevedia, čo chcú s tým robiť ďalej. Chcel iba robiť to GoGo, robím to ja. Bodka. Tam to začína aj končí. A myslím si, že keby sa oddelili zrna od pliev, tak kopec začínajúcich mladých a talentovaných youtuberov sa môže dostať povedomia ľudí a môžu začať robiť to, čo ich baví na viacej profesionálnejšej úrovni. Lenže to by YouTube slovenský a československý nemohol byť zaplnený videami, ktoré nemajú hlavu a petu. A sú iba opakovaním sa po niekom slavnejšom. To by bolo na túto moju úvahu asi na dneska všetko. Ak si niekto na tomto kanáli a usúdite, že to má potenciál rozrastať sa to niekam do budúcnosti, tak tam hoďte like a odber. Ak ste tu už na tomto kanáli boli, zavítali ste sem predtým, tak tam tiež dajte like. Ak sa vám to ľúbilo, aj ak sa vám to neľúbilo, tak tam dajte aj tak like. Ja sa poteším. Prípadne dajte komentár s konštruktívnou kritikou, čo by som mohol zlepšiť. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Hej! Čus! Brrrr.